konečne. Asi hodinu ťa tu čakám. Prečo mi lezieš do izby, čo? Už som ti stokrát povedal, že si to neželám. Aspoň neporušujem farský poriadok. Vieš čo, do toho ťa nič. Hej? Do toho ťa nič. No a prečo nie si v práci, na oddelení, čo? Máš službu. Ale ja na takéto hlúposti teraz nemám energiu, čas ani chuť. Hlúposti? Hej. Je to tvoja práca, Julko. Prosím ťa, ty poď sem. Prosím, prosím. A ty nás nechaj. Prosím, prosím? Prosím, sadni si u mňa. Čo? Potrebujem radu od ženy. Ja teraz prežívam jednu neuveriteľne krásnu romantiku. Jediný problém je v tom, že Boh už by to nechce dovoliť. No, tak na tento problém použij psychologa, dobre? A nás nechaj na pokoj, nájdi si nejakého. Ja odkedy som sa rozišiel s Gabi, tak som upadol do depresie. A až táto kráska, s ktorou teraz som, táto ohnivá perla, ma z toho vytiahla. Ale to je super, ja ti to prajem. Vidíš to? Vidíš, to je krásne. Akurát, že to vôbec nie je super, pretože Boh už robí všetko preto, aby nás dostal od seba. Ale prosím ťa, prečo by to robil? Však Boh už taký nie je. A okrem toho určite by ti doprial lásku. No, pretože je to jeho matka, vieš? Julo chrápe s Bohušovou mamou. Čo prosím? Počúvaj ma, ty váš slova, aké chrápe. To bolo jedno neuveriteľné, krásne, romantické milovanie. My sme prežili takú búrku citov, že zem začala rotovať okolo slnka oveľa rýchlejšie. Takže naozaj s Bohušovou mamou. Hej, bolo to úžasné a je to úžasné. A ja som šťastný, akurát jediná vec teraz, ktorá ma mrzí, je to, že aby ma Bohuš začal akceptovať ako otca. Prosím? Áno. On už otca má, ak si nevšimol, tak ja aj ženatý. S jeho matkou. Sú riadne zobratí? Ale len formálne. Tá žena si zaslúži všetko šťastie sveta. A nie takého kreténa, ako je Brhul. Brhul? Hej. Počkej, Brhul, to meno mi niečo hovorí. Milan Brhul, chrapuň, podvádzajú s nejakou inou. Áno, je to ten podnikateľ. Áno, má obchody so zdravou stravou. Áno, je to ožran a przniteľ sekretárov, to je on. A to je Bohušov otec. Áno. Ale už nedlho. Boj sa ešte len začal.